Dnes bych chtěl přivítat před kamerou paní doktorku Karim Aziz, která je všeobecnou lékařkou v Bratislavě, používá EMI už nějakou dobu ve svých 2 ordinacích a hlavně, na co bych se jí chtěl zeptat. Ona má zkušenost s tou novou technologií, s hlasem EMI, tak jak my nazýváme voicebota, kde vlastně pacient má možnost zatelefonovat a ten hovor vyřizuje robot. Sestřička díky tomu nemusí telefonovat. Tak paní doktorko, je to trošku odvaha vždycky zkusit něco nového. My si toho velmi vážíme. Jaké máte zkušenosti? Moje skúsenosti sú veľmi pozitívne, či už s aplikáciou EMI alebo s voicebotom. A ako skutočne tento systém mi dal voľnosť v ambulancii. Vďaka tomu, že sestrička nie je stále na tom telefóne a nezdvíha tie telefóny non-stop, ktoré niekedy vám volá ten istý pacient 20 krát. Takže ten voicebot v tom je veľmi nápomocný. Skutočne telefonáty v tej ambulancii, ktorej funguje len voicebot, lebo mám teda 2, a v tej jednej funguje aj aplikácia, aj voicebot. A v druhej zatiaľ viac menej fičíme na voicebot, lebo je to niečo nové a ľudia nie sú ešte tak oboznámení s aplikáciou, takže využívajú voicebot a skutočne nechávajú tam tie odkazy. Nevždy všetko je čitateľné, ale zase na druhej strane vidíte tam ten telefón. Sestrička si zavolá v tom čase, keď ona má voľno a skutočne vie vybaviť. Môžem povedať, že tú dennú požiadavku na telefóny maximálne do pol hodiny. Takže je to obrovský čas na to, že sestre sa uvoľní skutočne priestor na to, aby robila sesterskú robotu a nie sekretárku. Aha. Lebo povedzme si, ako to je, no ako práca sestry je drahá na to, aby robila sekretárku. Takže my máme iné možnosti, iné priority. Môžeme teraz už ako všeobecní lekári robiť viac vyšetrení, za ktoré nám aj poisťovne zaplatia. Takže určite ako toto je naša budúcnosť. Výborně, tak to děkuju. Takže vy jste i zvažovala, že byste třeba zaměstnala druhou sestřičku, nebo to vůbec ani nepřicházelo do úvahy? Tak momentálne nie. To skutočne nie je potrebné. Skôr zvažujeme to, že kúpime ďalšie prístroje, ktoré nám prinesú v podstate žiadaný benefit a nesporne zase pacientom služby, na ktoré možno niekde inde by museli čakať oveľa dlhšie. A samozrejme aj nové informácie o zdravotnom stave, pokiaľ je to v rámci prevencií. Takže je to obrovská možnosť, ktorú by som odporúčila dať šancu tejto možnosti každej ambulancii. A pacienti na to reagují dobře? Zvládají třeba rozhovor s tím voicebotem seniori? Ten voicebot máme krátku dobu. Ako teraz pacientom sestrička postupne vysvetľuje, že treba odpovedať na tie otázky, ktoré voicebot sa pýta. Áno. Keď oni to rozvinú, ale je to celkom aj zrozumiteľne spísané, čiže skutočne ten AI funguje v tomto. Samozrejme, že to nie je 100%. Ja som presvedčená o tom, že bude sa to vyvíjať, prejde to vývojom. A napríklad aj keď ľudia viac budú chápať podstatu toho, že teda nerozviniame to, ale odpovedáme na čo je potrebné, lebo každá, a to je čo je vlastne vynikajúce, že EMI umožnila to, že my sme si zadali ten algoritmus, aký chceme, aký vyhovuje nám, jak v tej konkrétnej lokalite otázky sa má pýtať, čiže je to úplne super. Takže keď bude tá osveta vyššia i z našej strany, aj pacienti si na to zvyknú, tak ako myslím si, že to je úplne super pomoc. A ešte by som k tomu aj mohla podotknúť to, že v neposlednom rade, keď ten zápis tam je to niečo, čo je zachytiteľné aj z forenzného dôvodu. V podstate vy si to potom viete preniesť do karty, ako to vám žiadny telefón, žiadny odkazovač neurobí. To je pravda. Ono v podstatě pacient i slyší, je tam i upozorněn na to, že ten hovor je nahráván, takže on už si dá trošku možná pozor i na to, co říká. Ano.
protože jsme zažili nějaké konflikty s pacienty po telefonu, ale s EMI se naštěstí nehádají. Je to tak. A sestřička, když jste jí představila, že byste tedy chtěli používat EMI v ordinaci, tak nebála se toho trošku? Někdy se s tím setkáváme, že sestřičky mají obavy z nějakých těch nových technologií. Ja v tomto som mala skutočne veľmi dobrú odozvu, či už v jednej ambulancii, či už v druhej ambulancii, ako skutočne zo strany sestričiek vítali to. Lebo v jednej ambulancii dokonca skutočne ako nefunguje telefón. Funguje len hlas Amy, ona ako náhle vidí na obrazovke, že niečo sa tam objavilo, má možnosť si na to pripraviť, má možnosť si toho pacienta zavolať. Čiže viac menej sa nestane, že keď ten pacient zavolá v tých ordinačných hodinách na Amy, že by nedostal nejakú spätnú väzbu. Samozrejme, už po ordinačných hodinách to už je až ďalší deň, ale oveľa viac to stíha. A my sme mali najprv sme mali obavu, lebo v jednej tej ambulancii, kde máme aj aplikáciu, aj z VoiceBot, tak my to máme vlastne 24 hodín pustené. A bolo to troška také rozhodnutie, že wow, no či teda nechať tú možnosť tam, ale skutočne takto sa to stíha. Jo, takže vám to pomáhá. Áno. To je hrozně pozitivní, hrozně hezky se to poslouchá. Já vám, paní doktorko, moc děkuju i za tu odvahu vyzkoušet něco nového ve vaší ordinaci nebo ve vašich ordinacích a já vám přeji, ať vám EMI i nadále ve vašich ordinacích pomáhá, ať sestřičky nejsou přetížené a ať máte radost z medicíny, kterou děláte a i v životě. Takže přeju vám všechno dobré. Ďakujem pekne. A děkuju za tento rozhovor.